Dobrý deň. Takže po dlhšej dobe opäť by som povedal niekoľko poznámok k aktuálnemu vývoju na Slovensku vo svete, k stave a vývoju ekonomie u nás a vo svete hlavne. Téma posledných dní po našom poslednom blogu, kde sme rozoberali asi ako prvý na Slovensku krach Írska, ktorý je jednoznačný, je dnes euro, jeho udržateľnosť a vôbec to, či euro aj z pohľadu krajín, ako je Slovensko, bude v budúcnosti znamenať väčšiu záťaž alebo väčší prínos. Ja som šokovaný, úprimne musím povedať, to obrovskou plejadou odborníkov, ktorí sa objavili v slovenských médiách, od chronických citovateľov článkov z Bloombergu a Reutersu a prepisovačov až po niektorých akože etablovanejších ekonomov alebo dokonca o ľudí z praxe, ktorí majú potrebu popri svojej auditorskej a inej činnosti vysoko sofistikovanej hodnotiť prežitie eura ako otázku trpezlivosti Nemecka alebo Španielska alebo neviem koho. V prvom rade chcem povedať, toto sú úplne fundamentálne nezmysly. Teraz môžu vypnúť tí, ktorí pri prvom slove kvázi satirickom vypínajú. Otázka eura, a to tvrdím 2-3 roky, je otázkou absolútnej zlej konštrukcie tejto meny od začiatku. A po druhé otázkou neadekvátne reakcie Európskej centrálnej banky, pána Trichetta a spol. Na situáciu začiatkom krízy, respektíve už v roku 2007, v porovnaní s Fedom a v porovnaní s americkou vládou. V prvom rade chcem povedať, že skupina krajín, ktoré dnes v rámci eurozóny sú jednoznačne na ostrel, nie je ťažko identifikovateľná, Grécko, Portugalsko, Írsko, Španielsko. Sú tie štáty, ktoré oproti ostatným, ktoré tam sú, jednoducho majú obrovské problémy s verejným zadlžením a kde jednoznačne dochádza ku zmiešavaniu nákladov a obrovských sanačných akcií voči súkromným bankám, či domácim a zahraničným, s nepochopením vlastného fiškálneho problému, ktorý by v budúcnosti tento fiškálny rámec mal splácať požičané peniaze, či už z eurovalu, alebo z iných zdrojov. Čiže odpoveď na otázku, či euro prežije alebo nie, podľa môjho názoru je momentálne skôr záporná. Moja osobná prognóza je, že euro skutočne bude musieť minimálne od konca roka 2012, kedy skončí táto forma eurovalu a kedy zároveň dôjde k oveľa dôležitejšie veci, k tomu, že Európska únia, komisia, ECB sa zaviazali dovtedy vytvoriť centrálny clearing house pre kreditné depozitné certifikáty a swapy. Čiže v tom prípade sa na plnej nahote ukáže vlastne likvidita záväzkov a pohľadávok a ich kontagia alebo autokorekcia, autopodmienenosť, ktoré sú v európskom finančnom sektore. Tak najskôr od tohto dátumu s tým inštrumentáriom, ktoré dneska Európska centrálna banka používa a Európska komisia pri tom asistuje aj jednotlivé vlády, jednoznačne euro nebude prežiteľschopné. Podľa môjho názoru dôjde k tomu, že niektoré krajiny skutočne z eurozóny vystúpia. Podľa všetkého to budú tie, ktoré sú dnes očividne v najväčších likviditných problémoch, pokiaľ ide o štátny dlh. A euro s nejakým hardkorom 6, 8, 9 krajín bude pokračovať ďalej. Veľkou neznámou pre mňa je, čo bude v tej pozícii Slovenska. Predpokladám, že to bude skutočne aj predmetom diskusí v najbližšom období. A ja osobne by som sa vôbec nebal experimentu s vystúpením Slovenskej republiky z eurozóny v prípade, že by náš ďalší reálny hospodársky vývoj najbližší rok, dva ukazoval horšie než predpokladané výsledky, čo aj očakávam. Pokiaľ ide o samotnú otázku konštrukcie eura, to, čo minule známy bloger a zakladateľ strany SAS, biochemik, a tak ďalej, pán Mistrik rozoberal v relácii Lampa u Štefana Hríba v pár minút. Toto nie je otázka nejakej komparácie s plánovaným hospodárstvom alebo nejakým zakladaním nejakého experimentu z hora. Eurozóna je svojím spôsobom, a to sú slova Tomasa Sargenta, myslím, že to je dosť veľká autorita, pokusom o zlatý štandard v režii Nemecka. Čo je obrovský problém, pretože akékoľvek ďalšie krajiny, ktoré do eurozóny za pravidel maastrichtských, sami vo sebe vnútorne nezmyselných a nekonzistentných, vstúpia, vlastne sú nútené tlačiť domáce ceny, domáce mzdy, domáce odmeny faktorov nižšie a nižšie za cenu toho, že odovzdávajú prebytok v prostredí jednotnej meny a jednotného trhu krajinám, ktoré sú technologicky najvyspelejšie a vlastnícky najsilnejšie. A to je Nemecko,
v menšej mere Francúzsko, bývalé štáty Benelux. Tento model nie je dlhodobo udržateľný. Čiže otázka je naozaj, čo urobí Nemecko, špeciálne Nemecko, so situáciou, kedy 15 rokov v podstate uplatňuje akúsi formu inflačného cielenia. 15 rokov trvá na to, aby mzdy zaostávali za produktivitou reálne mzdy. 15 rokov vlastne podporuje absolútne masívnu exportnú expanziu a veľký investičný boom nemeckých firiem v zahraničí, hlavne teda v krajinách transformačných a Európskej únie ako takej. A zároveň nie je schopná odovzdávať zisky, ktoré sa koncentrujú v finančnom korporátnom sektore z tohto boomu do väčšej miery do súkromnej spotreby svojej vlastnej, takisto Európskej únie a ďalších členských krajín. Peter Bofinger, jeden z najznámejších nemeckých ekonomov z Univerzity vo Würzburgu, poradca už niekoľkých nemeckých vlád, nedávno napísal, že Nemecko by malo v najbližších rokoch v podstate zaviesť politiku minimálne 3% rastu reálnych miest pri maximálne 1% raste vlastnej produktivity, tak, aby umožnilo oživenie spotreby vo vlastnej krajine a následne aj v ďalších technologicky nižšie postavených a na nemeckú ekonomiku naviazaných krajinách, špeciálne v bývalej tranzitívnej ekonomike a špeciálne pre prípad krajiny, ktorá si navyše ešte zaviedla euro pri nadhodnotenom kurze, ako je Slovensko. Ja si myslím, že toto je jediná reálna stratégia, ale všetky doterajšie kroky nielen nemeckej vlády, ale Európskej komisie a ďalších vlád, kroky smerom ku fiškálnej austerite, ku prehnanému šetreniu, ku zdaňovaniu spotreby a príjmov tých, ktorí fakticky nemajú diverzifikované portfólio, idú práve opačným smerom. Takže skutočne som voči konjunkturálnej situácii Európskej únie a voči budúcnosti eura v najbližšom období veľmi, veľmi skeptický. Pokiaľ je otázku prežitia, neprežitia eura, centrálneho bankovníctva a tak ďalej, vrelo odporúčam prácu posledného človeka na Slovensku, ktorý rozumie rozdielu medzi skutočným keynesovstvom a kadejakými pseudoverziami keynesovstva. Jan Iša, globálne centrálne bankové systémy, federálny rezervný systém a eurosystém. Jan Iša už je 2 roky nie je medzi nami, ale je to práca, ktorá vyšla na ekonomickom ústave SAV v rámci Working Papers, tak skutočne vynikajúci, veľmi čítavo a rozumne napísaný prehľad bez zbytočných ekonometrických a iných komplikácií. Mimochodom, pre odborníkov by som odporúčal štúdiu Ricarda Caballera Working Paper MBR číslo 16429 Makroekonomia po kríze. Neuveriteľné a musím povedať, že arcikníže DSGE modelov a tak ďalej. Caballer má strašné problémy a nezavidím mu ich. Na Slovensku bola misia OECD minulý týždeň. Pán Angel Gúria, mexický bývalý minister financií, kamarát Slima a teda, nám prišiel rozprávať o tom, že Slovenská vláda robí presne to, čo OECD odporúča. Na webe si stiahnite tento overview v PDF-ku toho Sarvy, má to neviem 15-16 strán a zabavíte sa skutočne, pretože v našich médiách bol len to, čo skutočne ladí s tým, čo Slovenská vláda robí v rámci svojich materiálov o štruktúrálnych reformách a o návrhu opatrení na zvýšenie efektivnosti fungovania verejného sektora a tak ďalej. Pre mňa najpodstatnejšia vec, ktorá v tom materiáli je, sú dve veci. Poprvé, toto je odhad výpadku dane z pridanej hodnoty, nevyberanej kvôli tomu, že daňová správa tak ďalej nefunguje efektívne, respektíve z iných dôvodov, ktoré ani OECD nevie presne pomenovať. Slovensko je v rámci krajín OECD na druhom mieste za Gréckom a pred Maďarskom s tým, že ten odhadovaný výpadok voči daňovej základni potenciálnej, to znamená spotreba a tak ďalej, je takmer 26-27%. Čiže je neuveriteľné, že v situácii, keď toto konštatuje OECD, a konštatuje už pár rokov medzi nami, aj medzimenový fond, dá sa to vyhľadať, aj správa o Slovensku poslednej stav misii, stav za správe STEFu, že tá efektívnosť výberu, zamedzenie daňovým únikom, ale hlavne pochopenie toho, že tým, že sme sem pozvali takých investorov, ako sme sem pozvali, tým, že sme jedinú vec, ktorú sme ponúkali, bola lacná pracovná sila, ktorá jednoducho nemá inú šancu, než prijať akúkoľvek prácu, a tým, že sme ich ešte aj takým spôsobom podporovali a podporujeme, aké by sme to robili a robíme, tak sme si vytvorili ekonomiku, ktorú obrovskú časť vytvorené pridanej hodnoty vlastne odovzdávame do zahraničia koncernom, ktoré pochopiteľne nemajú svoje vývojové základne, ale to je viac menej taká srandovná argumentácia, ktorú neberiem, svoje centrály, svoje kapitálové sídla, svoju marketingovú a inú
brandovú prirážku mimo tejto ekonomiky, to je jedno, či to je v Ázii alebo v Nemecku a tak ďalej. My jednoducho sme sa dostali do špirály, kedy ďalšie a ďalšie tlačenie na znižovanie nezamestnanosti, na kadejaké medzitrhy práce a podobne, na zrušenie minimálnej mzdy, na regionálne diferencovanie v podpore a tak ďalej, bude viesť len ku stagnácii alebo k reálnemu poklesu odmien faktoru práce, k nižšiemu vnútornému trhu, a to pri nadhodnotenom kurze koruny voči euru v momente vstupu a súčasne pri tom, že my nemáme vlastne túto kotvu kurzu dneska už žiadnu, bude viesť len ku znižovaniu a znižovaniu súkromnej spotreby, daňovej základne a ku zväčšovaniu tohto gapu, ktoré OECD dneska hľada hlavne v neefektívnom systéme správy daní a odvodov, čo je možné šťastí, ale podľa mňa je to ten menší dôvod. Čiže odporúčil by som MF a tak ďalej, aby si hlavne tieto veci všimlo. A takisto poznámku o tom, že je potrebné prejsť na výraznejšie zdaňovanie nehnuteľnosti na Slovensku, čo nie je samo o sebe argumentom len pre fiskálne príjmy, ale aj pre rozbehnutie trhu s bytmi. To už bolo v správe OECD pred dvoma rokmi veľmi kvalifikovane ukázané, s tým, že fakticky to by donútilo vlastníkov nehnuteľnosti, ktorí očakávajú stále nejaké oživenie cien, ktoré sú dnes pochopiteľne normálne, vzhľadom k reálnym príjmom a splatiteľnosti hypoték, týmto daňovým nákladom zvýšeným jednoducho sa zbaviť alebo zbavovať sa rýchlejšie týchto bytov a tak ďalej. Zároveň by to rozbehlo zreálnenie ocenenia úverov a hypoték v portfóliách bank, ktoré by museli začať rigoróznejšie pozerať na to, čo vlastne majú v týchto portfóliách. Zvýšilo by to dostupnosť bývania a podporilo to trh s nájomným bývaním, čo je veľmi dôležitý faktor, pretože Slovensko naozaj má veľmi slabý, respektíve žiaden trh s nájomným bývaním. A teraz nemyslím na nejaké sociálne programy nájomného bývania, ale všeobecne to, že by sa ten efekt vlastníctva alebo nutného vlastníctva nehnuteľnosti stratil, zvýšila by sa aj mobilita alebo vôbec ponuka na trhu s nájomným bývaním versus dnešným očakávaniam a teda naťahovaniam tej doby, kedy konečne bude zase nejaký umelý boom, aby sme predali tie predražené nehnuteľnosti. Čiže tieto odporúčania OECD by si skutočne slovenská vláda mala zobrať do pozornosti a prejsť na úplne iný systém zdaňovania nehnuteľnosti, ich hodnoty, trhové hodnoty, transferov nehnuteľnosti, dedičstva pochopiteľne, na centrálnejší a vyargumentovanejší.